Blaze. Bar element, sú to koktély, bary, tie nočné stavy, keď sa každý človek baví, keď je noc plná zabavy, keď sa vraví, nech sa darí, či si mladý, či si starý, keď tá muzika sa valí a ten koktel k tomu ladí. Váha pozitívna show, tak čo je pozitívny flow, množstvo alkoholu, barmanu a množstvo koktejlov, množstvo breakerov, čo zabrejkujú rovno pod tebou a ľudia s dobrou náladou, čo rozjebú sa aj s tebou. Chceš sa do klubov, do pubov a do barov, za kvalitnou hudbou a koktail do pohárov. Dnešný večer v znamení je pohanov a stokarov a rozjebávajúcich pouličných ožanov.